Ako vešiaci. Školáte sa? Na kameru? Na mňa sa pozeraj. Dobrý. Tu sa pozeraj. Keď sa pozeráš na mňa, to ma necháš hladkať. No, tu máš? To také malé to ono. Máš taký kúšok. To už bolo veľa. To už bolo veľmi rýchlo. Kúk. Juhu. Kúk. Máš, áno. To sú vlasy, ale to sú zaujímavejšie ako ruka. Áno, meso. Ale ruka sa hýbe rýchlo. Prihováraj sa mu, bude reagovať, ale potom môže byť, že sa tej ruky zlakne, keď bude reagovať na teba. No však keď sa pozerá na mňa a ruka je za ním, tak sa viem aj chytiť a nereaguje. Áno. Hej? On skôr reaguje na pohyb, ako na to, že sa ho dotknem. Tak keby nevnímal, hej? Ako by sa okona dotkol, ne? Nie je to ako jedlo, nie je to ako nebezpečenstvo, tak to môže ignorovať. Ale myslím, že ku hlave, keď idem veľmi blízko, tak to už mi vadí. Ruka ma bolí. Ahoj. Sieťka sa nám zatvára. Ja som si to držal nohou. Ja viem. Bojím sa, no. On vidí jedlo. Sa to hýbe, je to smalé. To je jedlo, nie?